Thank you.
Dobrá.
Ďakujem veľmi pekne. Vnitra, takisto reprezentant Slovenska, premiér Ivica, víťaz spoločnosti Lebrička z Milného a víťaz slovenského pohára Juraj Vidíš!
žien hrate na 3 výťazné nohy. Náďová Jankovská, píše Skočová, pred číslo 39, Škúlová Matejová, píše Bartošová. Číslo 24, Zúňák na 24. Dušan Suchý na 27. Dobre, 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 d
Baca 3.
20. Thank you.
5. Come on, man.
Go!
Nie. Áno! Dobre, dobre. Dobrá. Thank you.
finále juniorského turnaja hráme na 4 výťazné legy. Hoď! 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 H
reportáž na chvíľu svojho úplne záchodov. Viva! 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 Viva!
Thank you.
Trabe. Yeah.
Bez toho, že ti otec na facku, teraz máš plakať. Teraz môžeš.
finále ženského turnaja sa hrá na 4 víťazné ledy. A my hovorili, spustíme takisto turnaj dvojic, keďže máme pokročený čas. Marek Kuniak, Adam Bartosz,
Vladislav Zemkner, Matej Hladovský, Šeferovita. Ten číslo 25, škola, škola. Číslo 29, Kostura Paločko, Jakubové Lukáč, Iše Pavliak. Pre číslo 31, Kopan Kopan, Vásek. Thank you.
teraz sa tam budem zápasniť na 22. Dunajgrad, Tož, Centr, Harovský. 25. Djurkovič, Tomáš, Bolo, Djurkovič, píše Vilka. Na 27. Jung, Kulby, Novotný, Laborána, Hrátky, Šelofán. Na 29. Kostu a Paločko, Lekúra, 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 31. Pýtatrojka, Šelce, Rána, Mio, Jankovská, Pino, píše Kuráč. 35. Kubec, Rybová, Martin Zina, Štefan Hájev. 37. Mihály, Takáš, Pavel, Zina, Stanislav. 39. Kouký, Čen, Kouký, Štefania. Thank you.
Marek Zurniak, Adam Bartoš, na terpíto 23, posledná výzva. Zurniak, Bartoš, terpíto 23. Ale!
čo je s vama? Čím je kurva zvolen kurva? Thank you.
Thank you.
Samozrejme 5 výťazných lenov. Na toto krátku chvíľu aj pozostavíme turnaj druhých, samozrejme zápasy ešte dohrajte.
Gol. Dobrý.
Damien!
Dívaj. A teraz sa tiež pomáhaš. Áno, pane. Dobra, dobra.